je izolované, nie je to horúce, lebo skúšali tam vec vôbec nejedeme dál. Ako by to bolo byť izolované? No ale vieš, lebo ja som sa pýtal jedného, čo to robí, tak on má väčšinou teplú vec. Záleží, jak je izolovaná, vieš, to nič by nemalo prenikať, vieš. Alter auf, der ist noch warm. Ja? Nein, tak ja kážem to dám. Osvetlenie musí byť brutálne, musíme vidieť tam. Musíme si tam robiť osvetlenie.